Vítajte, milí priatelia, a vypočujte si rituál liečivej hudby. Samozrejme ho aj vyskúšajte. V týchto dňoch silnie energetická moc hudby. Napokon aj v duchovných sférach hrá muzika príjm. Hovorí sa, že v nebeskej ríši často počuť anielské chóry a tiež spleť rozmanitých hudobných nástrojov. Započúvajte sa do tých správnych tónov a tak preliečte choré telo alebo dušu. Ak máte problémy s pohybovým aparátom, počúvajte skladby, v ktorých dominujú bubny. Pri starostiach s urogenitálnym traktom sa započúvajte do ľudoviek. Trávenie má rado ohnivé rytmy. Kardiovaskulárny systém zas rytmy pomalé a sladké. Pri patáliach s respiračným traktom alebo imunitou čiahajte po sakrálnych spevoch. Nervový systém sa vám poďakuje za akúkoľvek spirituálnu hudbu, no a psychika za ticho. Aj ono má svoje čaro. Mimochodom, v aktuálnych dňoch si pripomíname Svetový deň hudby.